Takže ahojte ľudia, idem hrať Roblox Rivals s mojou spolužiačkou. Uvidíme, či ju porazím, pretože už ma porazila jedenkrát. Ideme hrať Among Us. Among Us. Nie Rivals, ale Among Us teda. Som čierny Among Us. Ona je asi áno, ona je zelená. Čauky. Nejsom impostor, som inocent. Musíme pozerať, že kto je podozrivý a neplní questy. Tu sa schovám do šatne. To nejde. Tak nevylezem, teda. Ideme hľadať Hanku. Mŕtvý. Žltý je modrý. Žltý je mŕtvý. Uvidíme, že kto to je. Hlasujem za tmavo-modrého, si myslím, že to bol tmavo-modrý. Teos. Kto? Je to možno tmavo-modrý. Takže nedá sa už hlasovať za modrého, tak bude to bledomodrý. Uvidíme, či to je on. No. Takže dneska bol strašný pekný deň. Uvidíme, že čo sa stane teraz. Uvidíme, kto umre tentokrát. Idem robiť questy. Plníme quest. Už ho máme. Ideme ďalej. Takže Hanka to určite není. Pretože je moja kamarátka. Robíme quest. Rúžový je mŕtvý. Aha. Rúžový dal emergency meeting. Takže možno je to modrý. Ide napísať do chatu. Takže píšem. Teos dal otázniky. Je to asi rúžový, lebo mi príde trochu podozrivý. Takže ideme ešte raz, lebo nebol nikto vyhlásený. Ideme zase hrať, ideme plniť questy. Ale ideme najprv sem. Elektrina nastúpi, alebo možno. Ideme Ahoj. Robíme quest. Máme 100% už teraz. A ideme urobiť ďalší quest. Uvidíme. Hej, prečo ma pronasleduje tá Hanka?
Asi je impostor, si myslím. Idem dať emergenci na Hanku. Myslím si, že je to Hanka, takže zelený. Takže dáme na ňu hlasovanie. Lebo že mi príde, že divný. Divná teda. Pretože trochu divná. Oni si myslia, že som impostor, ale som není. Ideme robiť ďalšie questy. Pretože sa ešte nezistilo, kto to je. Ideme sem. Dobre, tak tu je slepá ulička. Rúžový ma to pronásleduje. Zobereme toto. Naplníme to. Zobereme to. Teraz ideme sem. Nejde sa mi hýbať, lebo skončila hra. Ahoj ľudia. Dúfam, že sa vám páčilo toto video a zase na budúce. Ahoj.